Rozchod mi nevzal len partnera. Vzal mi aj ilúziu o tom, kým som si myslela, že musím byť. Ilúziu o spoločenskom postavení a ženy v mojom veku. A ilúziu, či moja hodnota závisí, či som vo vzťahu. No a čo mi ten rozchod dal? Dal mi odvahu pozrieť sa do vlastného vnútra. To, pred čím som utekala, si ma aj tak našlo. Počkalo si na mňa, no a nakoniec som sa s tým naučila žiť. No a akú radu by som dala sama sebe deň po rozchode? Pláč, kríč, vypúšť všetko von, nič nedrž vo svojom vnútri. Kľudne choď vonku s kamarátmi, oslav to, zapí to, ak treba. Nebudeme sa hrať, že to nerobíme. Proste rob to, čo ti bude dávať v ten daný moment zmysel a vôbec sa neospravedlňuj pred ostatnými. Im to totiž aj tak zmysel dávať nebude. Najdôležitejšie totiž je dovoliť si cítiť aj tie najnepríjemnejšie emócie. A čo bolo najtežšie odpustiť? Je mu jednoducho to, že sa hral so mnou podľa vlastného plánu. Najväčšia sloboda neprišla v deň, keď som ho prestala milovať. Prišla totiž v deň, kedy som sama sebe začala dávať to, čo som očakávala od druhých. To, čo som očakávala od neho, bolo presne to, čo som si mala dať sama sebe už od začiatku. Respektíve ešte predtým, ako som do vzťahu vstúpila. Lenže o tom mi nikdy nikto nič nepovedal.